Dovoľte, aby sme vás privítali na prezentácii aktivít Súkromného centra voľného času v Modre. Dnes večer sa nám predstavia šikovní mladí ľudia, ktorých počas celého roka spája spoločný záujem o tvorbu, umenie a radosť. Vítajte na Tvorivo s radosťou. Čo znamená slovko tvoriť? Ak pridáme len jedno písmeno S pred slovko tvoriť, vychádza nám slovo stvoriť. A práve pri dnešnom programe si chceme pripomenúť, že bez stvoriteľa tej našej tvorbe niečo dôležitého chýba. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem bola pustá a prázdna, tma bola nad prehlbinou a Boží duch sa vznášal nad vodami. Boh povedal: nech je svetlo. A bolo svetlo. A Boh videl, že svetlo je dobré a oddelil svetlo od tmy. Cestry veľké tunele, on má vyšší getele,
Svetlo, deti, radosť, život, rodina a tvorivosť. Toto je spoločná myšlienka nielen tohto večera, ale aj práce a života v súkromnom centre voľného času. My ďakujeme deťom a mamičkám za vystúpenie a životplné aktivít v materskom centre. Boh povedal, nech je obloha uprostred vôd a nech oddeluje vody od vôd. Boh utvoril oblohu a oddelil vody pod oblohou od vôd nad oblohou. Tak sa aj stalo. Boh nazval oblohu nebom. Čo má mačka na hlave, len dve malé uši, pazuriky na hlave, rada si ich brúsi. Čo má vzniček na tvári, malú lesnú húrku, vždy ho voňu otarí, zláva na potulku. Čo to asi je? Čo to asi je? Predsa dobrý nos, ten vždy ožije, keď sa cíti mačky chvost. Čo má mačka na hlave, len dve malé uši,
Sme svojím potleskom odmenili deti z tanečného-pohybového krúžku pod vedením Marvelky Ochabovej, ale i mladúčku gitaristku Lejku Borbášovu. Za nádheru, ktorú vidíme a prežívame, chceme poďakovať aj hrou na klavíri. Julka Brezinová sa predstaví skladbou Andante od Jozefa Haydna. Po nej to bude Matúš Snob a zahrá nám skladbu Anička Dušička. A na záver sa nám Lucia Hrdlovičová. Ešte Simonka tam bude. Tak pred Luciou ide ešte Simonka Augustiničová, ktorá má rada etudy a zahrávam jednu od skladateľa Ferdinanda Bajana. A na záver to bude Lucia Hrdlovičová a ona nás pozve započúvať sa do tónov jednej modernej, jednej klasickej hudby.
Boh povedal, nech sa vody, ktoré sú pod nebom, nahromadia na jedno miesto a nech sa ukáže pevnina. A tak sa aj stalo. A Boh nazval pevninu zemou a nahromadené vody nazval morom. Boh videl, že je to dobré. Áno, ak by sme nemali pevnú pôdu pod nohami, tak by sme dnes nemali vystúpenie našich tanečníkov ADT Crew. Ako prvý sa nám predvedú najmenší členovia ADT s ich úplne prvým predstavením, ktoré majú význačný názov Prvá. No a po nich vystúpia už skúsenejší ADT Junior a so svojou choreografiou Little Gangster. A s touto choreografiou už sa im podarilo vyhrať už nejednú súťaž. Nech sa páči. Hey, yo, R. Kelly, what's up, man? You been spending a lot of time with this girl, man. I don't know, man. She just got the vibe, you know what I'm saying? All right, tell me the script. I bet.
Boh povedal, nech zem vydá sviežu zeleň, semenné rastliny a ovocné stromy, ktoré rodia na zemi ovocie so semenom rôzneho druhu. Tak sa aj stalo. Zem vydala sviežu zeleň, semenné rastliny rôzneho druhu a ovocné stromy so semenom rôzneho druhu. Boh videl, že je to dobré. Svet plný farieb, tvarov a prejavov je v súkromnom centre voľného času zachytený v rôznych krúžkoch. Deti, ale aj dospeláci navštevujú tvorivé dielne, tvorivý ateliér, ručné práce, modelársky krúžok, keramický krúžok, ale aj detskú telku s názvom Modrá TV. Ukážky z týchto ich prác môžete vidieť vo vestibule, na pódiu, ale aj v centre voľného času. Boh povedal, nech sú svetlá na nebeskej oblohe, aby oddelovali deň od noci a označovali obdobia, dní a roky. Nech svietia na nebeskej oblohe a osvetľujú zem. A tak sa aj stalo. Boh utvoril dve veľké svetlá, väčšie, aby vládlo dňu, a menšie, aby vládlo noci. A urobil aj hviezdy. A Boh videl, že je to dobré. Áno, ak by sme nemali svetlo a čas na odpočinok, nemohli by sme si dnes vypočuť našich gitaristov, ktorí sa stretávajú pod starostlivým vedením Barborky Kolárovej. Prvú skladbu nám zahrá Janko Konec a bude to Dedinka Budolí. A pesničku Tam, kde sa dnes už neumiera, nám zahrá Katka Hrdlovičová. No a ako tretia to bude Ľudka Dobrovodská. A ona si pripravila skladbu s názvom Stratený v tme. Thank you.
povedal: Nech sa hmieria vody živými tvormi a vtáky nech lietajú nad zemou pod nebeskou oblohou. Boh stvoril veľké morské zvieratá a všetky živé tvory, ktorými sa hmieria vody a všetky druhy okrídlených vtákov. Boh videl, že je to dobré. Boh ich požehnal a povedal: Ploďte sa a množte sa a naplňte vodu v moriach, vtáctvo nech sa množí na zemi. Na to Boh povedal: Urobme človeka na náš obraz a podľa našej podoby. Nech vládne nad rybami mora i nad vtáctvom neba i nad dobytkom a divou zverou a nad všetkými plazmi, čo sa plazia po zemi. Vrcholom všetkého stvorenstva som ja, ty, človek. Môžem sa smiať, plakať, vážne sa zamýšľať, rozhodnúť o sebe, o svete, o vzťahoch medzi nami. Toto všetko môžem. To všetko máme ako veľký dar. Rozum, slobodnú vôľu a prejavy duše. Je na mne, čo s tým urobím. Je na mne, ako sa rozhodnem. Naše mažoretky sa rozhodli využívať svoj voľný čas. A nielen cez týždeň, ale aj počas víkendu. Pohybom, tancom a v priateľskom spoločenstve. Predstavia sa vám mini laskonky, mladšie mažoretky s choreografiou retro a po nich staršie mažoretky laskonky s choreografiou Tanec pre život. Ale úplne prvé vystúpenie uvidíme duo Mišku a Lili. Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí, pátá a tak to zpívám slova nadšenevá o tom, že umí. Pátá, zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, nová klase po jabloních a je náhle svěží, bláznivej den a já smíchem umírám, kdo si mě kará. Bývá někdy nekonečnou a pak už odbíjí. Pátá a proto zpívá píseň jedinečnou, právě že pomíjí. Pátá
smíchem umírám, kdo si mě kará páni, já nenabírám nebo právě teď odbyla, právě teď odbyla, právě teď odbyla.
Určite viacerým nám je známa pieseň Aleluja a práve ňou sa môžeme v duchu poďakovať úplne všetkým vedúcim krúžkov, ktorí s deťmi pracujú, samotným účinkujúcim, rodičom, deťom, ale aj tomu, kto sa postaral o život, zdravie, priestory, tieto podmienky i o tento večer. No a Zuzana Dobšovičová im zaspieva za nás, za všetkých. Priestoroch súkromného centra voľného času. O priestory a o ich vybavenie sa musí niekto starať. Taktiež aj o teplom zimnom období a ešte o kopu drobných maličkostí, o ktorých my ostatní ani netušíme. A my vieme, kto sa o tieto veci stará. Na pódium privítajme pani riaditeľku súkromného centra voľného času Eriku Straligerovú.
príjemný večer, už sa tento program chýli k záveru, preto som tu ja, teda aj mňa si tvorca vybral do tohto programu, tak som tu. A veľmi rada to využijem práve preto, aby som vyjadrila takúto svoju radosť. Tá moja radosť pramení z toho, keď sa stretnem s dieťaťom, s dospelým človekom, s veľkým, malým, s deťmi, ktoré som tu stretla, ktoré stretávam, ktoré sa tak veľkodušne vedia podeliť so svojimi darmi, nielen s tými materiálnymi, tých tu máme teraz dosť, ale s tými darmi, ktoré skutočne Boh dal každému jednému človeku jedinečný a kto vie zo seba vydať túto jedinečnosť tak, aby potešil druhých. Je treba na tom pracovať, je treba k tomu niečo obetovať a ak je to dobré, potom i tá radosť je dobrá. A tak teda poďakovať všetkým tým, ktorí sme tu dnes videli a tú vďačnosť potom možno posúvať aj ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Dnešného programu nás aj spevácky zbor Bárka pozýva vypočuť si gospelovú hudbu. Aj táto sa nacvičuje v obľúbenej miestnosti Centra voľného času Čajovni. Hudbou a spevom sa s vami chceme rozlúčiť, poprieť vám veľa tvorivosti do ďalších dní a najmä radosti z toho, že je nám umožnené tvoriť s radosťou. Dovidenia v centre.
Thank you.